Ja neviem, či si pamätáte, ja som v 7. nebi mal takú, že malá Karinka. Možno si pamätáte na to dievčatko, ja som bol za ňou niekoľkokrát a všetci celé Slovensko ju nazývalo, že moja snúbenica. Ona totiž, keď tu sedela, tak ona mi hovorila, Vilo, nechceš si ma zobrať? A bola strašne zlatá. No, ale musím teda povedať jednu vec. To je dievčatko, ktoré takisto má túto spinálnu, muskulárnu atrofiu tohto prvého stupňa. A neviem, či to nie je jedno z najstaršie žijúcich detí a tí rodičia sa hrozne trápia a sú hrozne chudobní. A Karinka napriek tomu chcela urobiť týmto rodinám takýto odkaz. Tak si ho teraz pozrite. Určite si zvedavý, ako sa mám. Mám 13 rokov, mám sa dobre a viem, že chceš pomôcť 4 detičkám, Liškovi, Alexovi, Alexiovi a Amelie. A viem, že potrebujú veľmi drahý liek. Bohužiaľ, tento liek už pre našu Karinku nie je. O to viac držíme palce všetkým detičkám, aby mali krajší a plnohodnotnejší život. Aj keď nemáme veľa peňazí, chceme prispieť na túto zbierku. Posielame 100 eur, aby sa tieto detičky mali lepšie ako ja. Prosím, prispejte aj vy. Veľmi pekne prosím všetkých ľudí, aby pomohli týmto detičkám. Naozaj je to pre nich jediná šanca, ktorá im pomôže žiť plnohodnotnejší život. Musím vám povedať, že fakt toto sú také situácie, kedy si človek hovorí, že ako do akej miery má byť pyšný na vlastný štát, že proste keď ten neuvoľní ani euro a takýto prepáčte, Silvia Karinka, že to poviem, takíto chudáci, ktorí proste ako míňajú všetky svoje peniaze na to, aby zadržujú sa, aby proste tej Karinke poskytli celú starostlivosť, tak oni sa proste zbierajú a dajú 100 eur. Tak pridajte sa k ním, prosím. Pošlite tú SMS-ku na číslo 877 s textom DMS medzera SMA.